Uh, máme tu ďalšiu session kodenia. Ďalšiu session, kde budeme nejakým spôsobom vylepšovať a pracovať na našej hre, ktorú si niekedy verím, že zahrám, keď zoženem nejakého grafika, ktorý to uh, sprehľadní a urobí do grafiky tak, ako si predstavujem, pretože zatiaľ to je úplne, zatiaľ to je nereálne. Tak, rozbehneme vám server, rozbehneme vámko, aby mi fungoval server a už mám skoro rozchodené prihlasovanie. Mám tu chat, vám ukážem, mám tu nahádzanú, toto je databázová schéma. Hej. Mám to rozdelené po sekciách, aby to nebol jeden obrovský pavú, ktorom sa nikto nevyzná, takže mám to rozdelené podľa akých logických celkov. Hej. Mám tu proste, že budú, budú jazyky, lebo budú, chceme to do budúcna, aby to bolo aj prekladané, že áno. Máme tu potom nejakých userov, usery majú nejaké role, Hej, sú role, sú usery a sú systémové sekcie. Hej, napríklad systémová sekcia, prihlasovanie, hra, admin, Uh, koľko z úprava nejakých uh, hej, aby ste mohli dať, že ty budeš mapár, ty budeš upravovať iba mapu, tak chceš mu dať vlastne rolu, na, aby mohol upravovať iba mapu a k tomu vlastne slúžia systémová sekcia je mapa, rola bude napríklad, že uh, kartograf a user bude Peter a ty chceš Petrovi priradiš rolu toho kartografa a kartografovi priradiš, že môže sa do týchto systémových sekcií, alebo nemôže hej, keby enabled bolo uh, false, tak nemôže to je, to je celý user ako user funguje. Hero je najväčší, to je vlastne hrdina, to je vlastne tá postava, za ktorú vyhráte A toto je zatiaľ všetko z toho pohľadu RPG, to znamená, že vyhráte ako za jednu postavu, obliekate ju, bojujete s ňou a tak ďalej a tak ďalej. Zadá sa, že možno na ďalší meeting, aj včera dnes, lebo to úplne v pohodičke. Ja som mal dneska celý deň iba meeting, mal som snáď dokopy asi hodinu, nie súvislú hodinu, dokopy, že hodinu, kedy som nemusel nič robiť, takže úplne v pohode. Verím, že meetingy budú v pohodičke. Remo, ako sa máš? Ako to ide? Hmm že by sme si mohli pustiť nejaký nejaký Lofi song. Nejaké proste Lofi coding fantasy. Fantasy Lofi beats. Fantasy Lofi nestačí? Fantasy Lofi. To by mohlo byť povediť, dáme to hlasnejšie. Klasika, je vždy nezaujímavé. Dneska hráte Remo. Dneska hráte. Tak, keď si predstavíme hrdinu. Hrdina je ten zelený. Pre keby ste sa chceli spýtať, čo znamenujú tie farby, tak je to preto, že vlastne v nejakej inej tabulke som tú hrdinu použil znovu. No a aby som tú istú tabulku nemusel definovať dvakrát, že tu definujem raz a tu definujem znovu, tak aby som nemusel to isté robiť na dvoch miestach a upravovať to, lebo to aj tu je hrdina, aj tu je hrdina, tak aby som to nemusel všade upravovať, keď náhodou by som niečo zmenil, tak ten hrdina, mám vybitú onú klávesnicu, musím dať nabíjať. Čet, ja problém. Potrebujem nájsť, že mám kábel na nabíjanie. A mám kábel na nabíjanie. Mám, mám kábel na nabíjanie a potrebujem dať nabíjať. Bluetoothová klávesnica, nejde nič. Dobre, už sa nabíja. Už je všetko zachránené. Všetko je safe. Ale perfektná klavesnica, musím povedať. Sice už nevidím Ctrl, Shift. No, tieto dve písmenka sa nevidím. To je nejak zavatára, ty kokos. Len čakám, kedy mi týpek napíše, že počítač je na ceste, je Remo, teším sa. Teším sa strašne s tebou. Strašne. Neviem, či, hráme, lebo 6. idem na stredko hľadom chaty, za, sa dohodnú detaily. Rozumiem, rozumiem. Ježiň, ja som tam napísal plusko. Tak, Hej, čiže preto je zelený, aby som rozoznal, a aj tu je zelený, aj tu je zelený, hej. Aby, ste, aby, som preto, preto je to zelený, aj tu je zelený. Hej, takže preto to je zelený. No. A to isté platí pre všetky ostatné farby. Modrá je defaultná. Výchozia. Tak, hrdina. Hrdina patrí nejakému userovi, to si pozrite vlastne tu. Hrdina má nejaké svoje idečko a každý hrdina môže patriť iba jednému userovi, to je jasné. Každý hrdina môže patriť iba do jedného sveta, lebo chcem, aby to bolo niečo ako divoké kmene, že tam bude viac svetov aby to nebolo, že tam bude iba jeden svet, ale môžeš mať v podstate hrdinu v viacerých svetoch. Či pôjde prenašať hrdinu zo sveta do sveta, neviem. Hej, uvidíme. Možno inokedy. Ahoj, Evan. Čau. Včera som dostal pochvalu od tých horeš za úzasnú prezentáciu a vysvetlenie projektu, ktorý kódim už posledné dva mesiace a je reditujú Ešte raz dokonalne. Lebo potom je super najprv, že tá vec stojí a potom až lepšuje, že je to super postup a som rád, že taký postup volíš. Ahoj, Gajdy. Čau, krásne. Ahoj, pane. Odkiaľ dneska kúkaš stream, šéf? Aký som dneska deň? Hej, čiže má každý svoj svet. Každý hrdina uh, patrí, má reputáciu. Reputácia je niečo ako karma. Je reputácia, keď pôjdete tu, keď sa tu niekde pozrete tu je niekde reputation, reputácia. Hej, to je niečo ako karma, ale reputácia je, že vlastne, čo si o tebe myslia iní ľudia. Ahoj bezďaček, ahoj svička, čau. Čo si o tebe myslia iní ľudia. No a ty máš v podstate reputáciu voči kráľovstvám, lebo kráľovstvo si o tebe niečo môže myslieť ty máš reputáciu voči NPCčkám, pretože každé NPCčko si o tebe môže niečo myslieť a zároveň máš ešte reputáciu voči Počkaj, voči NPCčkám, voči kráľovstvám a ešte voči frakciám, myslím. Jo, jo, ešte voči frakciám máš reputáciu. Hej, lebo budú nejaké rôzne frakcie, čo viem, frakcie je paladinovia napríklad, aby si to pochopil. A, a ty voči tým frakciám môžeš mať, môžeš mať nejaký vzťah. Napríklad je vždy najlepšie, nech to ready a ľudia na to môžu vzrieť a už len zdokonalovanie, či apikoľvek automatická apisovaná, je to tak. Konka z domova šéfe, konečne mám za sebou docela náročný dní myšlenom pracovné. Guides, verím, že sa vyčíluješ a budeš mať čas pokoja, aby si mohol oddychnúť. Hej, potom sú nejaké typy reputácie, to som zobral z nejakej hry, neviem z akej, ale proste nechcel sa mi to vymyšľať. A sú tu takýchto 7 typov reputácií, ktoré môžeš mať. Paragon, ja by som to aj potreboval asi predložiť, čo presne to znamená. Uh, asi si to môžeme rovno dať do prekladača myslím si Translator Ej hey, teraz tu je v podstate taká teória, aby ste sa vlastne dostali do toho, čo ste neboli doteraz na streamu aby ste vedeli, že sa bavíme, čiže je to tak, to by som to zobral a sem by som to pacol a tu by som to, počkaj, ale opačne, tak Paragon, Exalated Friendly, to vieme, čo je, Neutral vieme, čo je, Unfriendly, vieme, čo je, Hostile vieme, čo je, Hated, vieme, čo je, hej Paragon Kámo, to, to, sa nedá preložiť to slovo. Repute, reputation. Povesť Paragonu. Dobre, netuším, čo je Paragon, proste. Paragon. Dobre, netuším, čo je Paragon. Vôbec netuším. Ale je, že je vznešený... OK, to je... Vznešený... Neviete, čo je Paragon? Vznešený znešený, kamoč, nemám, mám pokazujem klausnicu asi, písať. Znešený, to do zatvorky. Baví ma toto kodenie hrozne. Uh, hej, chápeme, friendly, samozrejme priateľský. Nehrali ste niekto nejakú hru, kde to bol paragon? Neutrálne, samozrejme neutrálny. To je samozrejme neutrálny. A reputácia neutrálny. Ne, reputácia mi nedošlo, že reputácia je vlastne povesť. To je pravda. Reputácia je tvoja povesť. Hej, že proste keď budeš zabíjať nevinných ľudí, tak sa to o tebe rozšíri skrz nejaké cechy a skončíš prdeli. Unfriendly je samozrejme nepriateľský. Hostile je nepriateľský Dobre, aký je rozdiel medzi týmito dvojmi slovami, ale... A hated je nenávidený. Ja som myslel, že hostile je ľahostajný. Ahoj, Metrixko, čau môj. To ty jak sa máš? Vieš, o pohodičke, pohodičke, pohodička, deň, pohodička, robota, chill, pohoda. Niekto zvoní, sekundu. Je Pohoda. Kajdi <coughs> z z a to je najlepšie. Dobre sa vám, úplne pohodičke. Pohodička až na to, že som teď prišiel domov ze školy. Ja som teraz prišiel z roboty. Pohodičke. Dobre, odpoledne hlasím sa dnes večer, dúna Citronka ze Simunkou. E, Není to dneska v Prahe na Filip? Lebo viem, že niekde bol, mali byť v Prahe u Hasičov a nakoniec som tam nešiel, lebo som povedal, že nebudem mať čas proste vtedy. Jaký je rozdiel medzi hostile a unfriendly? Potrebujem vedieť rozdiel medzi týmito dvomi slovami. Unfriendly and hostile. Nep nepriateľský a nepriateľský. Hm, Dobre, takže potrebujem nájsť rozdiel. Vs. hostile. Každý rozdiel medzi tými dvoma slovami. To je z of Mythology, nie? Kam to je z Mythology toto? <laughs> čo je hostile versus unfriendly? What's the difference? Presne, to je moja otázka. Hostile od, odkazuje na... Pozrieme si to preložiť, nemusím to riešiť. Týka správanie alebo postojov, ktoré sú agresívne, antagonistické alebo konfrontačné. Označujú umysel spôsobiť škodu alebo konflikt. Často zahrňujúce aktívne opatrenia proti niekomu alebo niečomu. Napríklad nepriateľské prevzatie podniku zahrňa agresívnu taktiku na získanie kontroly nad spoločnosťou proti jeho želá Nepriateľské na druhej strane opisuje nedostatok tepla láskavosti. Aha, Čiže to je niečo ako agresív by sme mohli dať, hej? Môžeme dať, že agresíve. Chápeš? Myslím, že tak sa to píše, nie? Agresív. Agresív. Nie, zle som to napísal. Agresív. Čo som napísal zle? Hej, dáme agresív, pretože proste, keď to má rovnaký preklad, tak to nám je úplne na, na holú chápeš? Tak, povesť. Potom tu máme item. Hej, ten má zase svoju farbu, pretože pravdepodobne bude niekde inde ešte použitý. Neviem síce kde, ale niekde použitý možno bude. Čo sa týka itemu, tak item uh, môže, môže to byť inventory item. Hej, že môže patriť do nejakého inventáru. Uh, môže patriť do nejakého inventáru. A tu sú inventáre. A každý inventár patrí jednemu hrdinovi. Každý hrdina má svoj inventár a hrdina má svoj gír. A rozdiel medzi tým je, že inventár je to, čo máš vlastne v ruksaku a gír je to, čo máš na sebe, čo môžeš nosiť. No aby si niečo mohol mať na sebe, tak musí to mať gear item ID, to je iba ID, to nerešte. Gear, gear, item ID, takže vlastne to je iba ID, teraz mi došlo. A inventory item, to je zase iba ID, mi teraz došlo. Tam mám zbytočne dlhý názov ID. Tak. Uh, musíš mať gear item type code, to je gear item type code, to je táto stlopec, ono to je vždycky, že kód je vlastne stlopec a toto je gear item type, to je názov tabulky, gear item type a, a code je stlopec, čiže gear item type code, gear ID, aby si vedel, že do akého gearu patríš. Niekedy pravím, že tento gear nie je zbytočný, ale dajme tomu, že není. Myslím, že není. A potom to máš item ID, čo je v podstate ide, ide uh, toho itemu, z toho itemu. Hej, lebo nejaký item môžeš mať proste v gire. Ahoj, jen, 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 jen neviem ako pigu, alebo pigu, seru spadne. Pik, alebo piku? Neviem, ako sa číta tvoje meno. Mm. Hostále na anglický, hostále na anglické rukojmy. Veď práve, že to mi napadlo, vieš. Dneska sú u nás vieš ďare. Jo, jo, ale Českoro budú určite niekde. Paragon doslovne vzor dokonalosti. Dokonalosť, keď má niekto dobrú vlastnosť. Aha. Čiže Paragon môžeme preložiť ako dokonalý. Len aby sme tomu porozumeli, nemusí to byť doslovný preklad. Ďakujem ti. Kto to preložil? Paragon, Heavenovi, prosím, 100 bodov. Tak je tu nejaký mod. Ja ti závidím, kdyby mi to v práci do 6 utíkal, by by mnohem radší, ale inak sa... Uh, pájo, neviem, či teraz hovoríš o tom, že v škole alebo v práci, ale každopádne škola je do, do 25 rokov max života. Pracovať človek bude do 70 rokov života, takže ako napracuje sa každý človek dosť. Filip, uží si to. uži si to. No a ako dlho vidíš vývoj hry? Paragon pointy, ale dali v Diable 3 a Diablo 4 po dosiahnutí max level, už len tak, že inteligencia plus pájo damage per control plus 20. Uh, vývoj hry, neviem o tom. Neviem, robím to vo voľnom čase, robím to, keď ma to baví. Neviem, možno sa to nikdy nedokončí, ja to robím, že ma to baví. A bol by som rád, keby sa to dokončilo, ale zatiaľ proste sú to nápady, akým neuvidím nejaké výsledky, tak to nebudem riešiť. Zatiaľ proste len to robím, lebo to baví. Mám z toho radosť. Robí mi to radosť. Hostage je mi, Á, ah, to je pravda. To je pravda. Hostage je ja som teďka asi docela pleb, ale presne, na co presne kúkam. Uh, Gajdy, zúplne nie si vôbec pleb, ty si v mojom srdci hlboko. ja vyvíjam hru v PHP vo svojom voľnom čase, pretože som programátor, mám vyšujú programátora a napadlo mi, že si môžem skúsiť v PHP nakodiť hru niečo ako bol Tanot. Kto si pamätáte ešte Tanot, tak ste akože starý ako ja. Alebo Tanot, alebo Battle Fight, alebo Battle Knight, alebo takéto hry, kde si hral za jednu postavu, oblíkal si si ju a fightil si s ňou. To je prvá vec. Možno Shaken Fidži je niečo na podobný spôsob, teraz to je to je aj na Steam, ja myslím. A druhý spôsob je, že chcem, aby zároveň v tej hre boli aj divoké kmene. A ty, ale ja skoro 30 pájov aj mne, úplne A počkaj, ty ešte študuješ, či ak to myslíš? Pájom, či nerozumiem teraz. Ja som, ja som možno zmetený, možno som ti odpovedal na nejakú blbosť, na ktorú si sa vôbec nepýtal. Volám sa Vojto a by the way, ma streamuješ strašne dlho, chcel som prísť na tvoj stream. Vojto, tak serus, pane. Máš super meno a mal som kolegu Vojto. Tak som rád, že došiel. Díky, díky, No a Guides, ja som si proste povedal, že chcem nakodiť hru, ktorá uh, vyzerala, ktorá vyzerá uh, niečo medzi Tanotom a Divokými kmenami. Hej, ja proste, ale chcem si to nakodiť sám, chcem, aby to bola moja aplikácia a tak ďalej. Uh, keby dáme, že kodíme RPG, ja by som mal dať to fakt do názvu. Počkaj, kodíme... Kámo, ja to neviem zase nájsť. Kódim. PHP. Tak, keď si, keby si chcel, tak tu máte part 1. A na začiatku vám ukazujem svoju diplomku, ne bakalárku, kde som mal jednu aplikáciu, z ktorej vlastne v podstate vychádzame teraz. Lásko neříkala, že jde spát? Už dávno nie som sa zasekla nad príkazem poličky, po Keby to šlo nejako tak napíš popolník, čau. Takže práve teraz všetky záznamy potom máte spätne, môžete si ich pustiť. Ja viem, že pokiaľ ste programátori, moc rozumieť nebudete, ale nie je to moc zložité. Fakt, nemôžem to kodiť v Slovenčine, bolo by to blbé, ale, ale komentáre myslím, že píšem v Slovenčine. Tak, tu je teda item. A item môže mať nejaký svoj lore, hej, pretože predstavte si, že item nejaký, ty kokos, ja neviem, proste nejaká legendárna zbraň, ty kokos, nejaký nôž, čo zabil proste diabla alebo niečo, hej. A ten nôž má nejaký lore, hej, a chceš napísať. Takže napíšeš tu ten lore, to je ten description, napíšeš ten lore, uh, bude to ide nejakého jazyka, to je to languages, hej, aby to bolo, že to môže v slovenčine, v češtine, v maďarštine, v polštine, v ruštine, Rumunštine a tak ďalej. A idečko itemu, pretože na nejaké... Toto je chyba, tu má byť iba ide. To je chyba, tak. Pretože na nejaké... Uh, na nejaký item to musí byť naviazané. Hej, to lore nemôže byť len tak vo vzduchu. Vieš, ako, ako budeš vedieť, že k čomu to patrí. Takže preto tu je to idečko itemu, aby si vedel, že, a, tento lore patrí k tomuto itemu. Hej? A potom sú typy itemov. E, každý typ má svoj popis, pretože e, všetko, čo má typ, tak typy itemov tu mám vypísané. Hej, že môže to byť armor, môže to byť nejaké consumables, čo sú food a pouch. Food, food a potion je vlastne v podstate to isté, lebo je to... je to niečo, čo v podstate dáš do seba a dá to nejaký efekt tebe uh, jewelry, sú vlastne šperky, questy, môže to byť quest item a môže to byť zbraň. A viac, itemov, viac typu itemu mi nenapadlo. Potom sú gear item, to sú vlastne, že typy itemov, ktoré máš na sebe ako bojovník. Tak to sú, že ľavá zbraň, pravá zbraň, uh, môžeš mať dva šperky, to som si vymyslel, že môžeš mať dva, tak máš dva môžeš mať niečo na hlave, nejakú prilbu, môžeš mať na pleciach, že áno, shoulders, čiže niečo na chrániče ramien, chrániče rúk, chrániče dlaní, hej, nejaké rukavice napríklad, torzo, to je vlastne horná časť tela, e, nohy, to je dolná časť nôh a feet, sú so vlastne chodidla, nejaké boty môžeš mať. A tieto typy gearu môžeš mať z každého iba po jednom kuse. E, myslím, že som to tu nejako naznačil. Jo, že bude unikátny index na type code, Gir i ten type kód a gear ID. Čiže na jeden gear, pre jeden gear, ktorý je jeden viazaný na hrdinu, pre jeden gear môžeš mať uh, iba jeden kus nejakého itemu. Čiže nemôže sa stať, že budeš mať dve uh, hlavy, alebo, počkaj, počkaj, to som nekam odskočil zase, že budeš mať dve hlavy, alebo dve chrániče uh, rúk, alebo dva ľavé šperky a tak ďalej. Čo sa týka typy zbraní, tak tam mám zatiaľ iba lúk, veľký meč, mace, to je palcad, myslím, shield, je štít, kopia, meč a bojové kladivo. Hej, mám zatiaľ typy, potom do budúcna sa môžu pridávať, ale to teraz nie je dôležité. Všetko, všetko ešte chcem, to je dôležité. Všetko chcem urobiť tak, aby ľudia mohli tie veci pridávať skrz databázu. Aby proste, keď ten kód rozchodím, tak potom v podstate boli tým ľudí, ktorí budú vymýšľať a doplňať a ja nebudem musieť ako programátor do toho kódu nič pridať, že ono to bude fungovať sáme. Čo si mal dneska k obedu? Dneska som mal k obedu špagety s niečím, ale neviem ešte s čím, musím, ti, musím sa ti pozrieť ne ti poviem, pozeral som, že čo je Rysín. Um... Uh... Vojto, ďakujem za flow. Tak, dneska na som mal omeletu so špenátem, krutí šunko a žitným chlebem. Na obed som mal uh, krutí v teriaky omáčce s nudlemi. Bolo to fantastické. Teraz tu mám pripravený bagel ze... s pesten ze sušených rajčat, rímske listy a kuřecím masem. Na to sa teším. A večera je Tilapie s bazalkovou mačkou a šťukaným bramburami, to je ryba. Tilapie je ryba. Úplne parduzgetrovkáva, čo sa týka tých lorov a zbraní. Jo, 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 chcem, aby to bolo také, že... Proste chcem urobiť dokonalú hru. V Ja viem, že nebude dokonalá a viem, že možno sa v živote nebude hrať, ale chcem. Ahoj, Šumonko. Ahoj, ako sa máš? Ja som teraz dva týždne na strednej a budem robiť s Pythonom, takže sa bojím. Python, heavy, heaven, nebudú sa vôbec. Python je perfektný. Python je, Python je, perfektný, Python je super. Python a C Sharp sú jazyky, za ktoré sa nikdy nemusíš hambiť. No, potom tu máme ďalšiu kapitolu a to sú refugi. Kto neviete, čo je refuge? Počkaj, item, to asi... Jak preložíte item? Predmet? Ak sa preloží item? Ja neviem, ja to neviem. Item. Položka. Položka. Položka to môže byť. Položka. Hej, potom tu je Refuge. A kto uhadnete, čo je Refuge? Kto prvý uhadne, čo je Refuge, dostane odmenu. Čo to znamená? Toto, toto slovo, Refuge. Kto to prvý uhadne, má odmenu. Quest, to sú v podstate questy, že ja neviem, jak sa to prekladá. Quests. Questy. No, a jak to preložíš? Quest. Hľadanie, žiadosť, snaha, túžba. Dobre, Dobre ja to preložím ako misie misie, lomitko, úlohy. Keď ani jedno nie je dobré, lebo misie sa prekladá ako missions a úlohy sa prekladajú ako tasks. Takže a že ani jedno nie je ono. A notes, to sú poznámky. Hej, proste mám tu niečo. Pekne, ja teď mám maso a spárky v trúbie, brambory na plechu, tatarku. Mňam, to znie dobre. To znie mega dobre. Vornlochárovi musíme zmeniť farbu mena. Refuge útočisko. Ty špinavec, Vojto plus body. Plus 100 bodov. Vojtovi. Ty blázen. Prekročil border. Refugee. Len pozor, pozor. Refugee je možno niečo iné. Ale fakt to je refuge. Refuge. Je to útočisko. Je to proste niečo, kde sa môžeš skryť. Útočisko, keď si pozrete preklady, slovník. Keď si pozrieš slovník toho, tak to znamená Refuge, shelter, útočisko, ukryt, útulok, spása, záchrana, ostrovček prechodcov. <laughs> takže, takže tak, no. Quest môže byť úloha, lenže úloha je task, vieš. A tu mám tasky potom, no ale môže byť úloha, kve, misia, misia, úloha. Myslím, že to mám v jednotnom čísle, že? Čiže quest, misia, úloha, note, no to notes bude v množnom čísle, lebo tu sú poznámky, reputation, uh, faction, či frakcia, frakcia, hero, user, language. Jo, ja, vychádza to dobre. Inak tento nástroj, v ktorom toto kreslím, sa volá Drovio. No má je drav, akože kresli.io a je to zadarmo nástroj, ktorý si vtedy stiahnu desktopovej, úplne plne zadarmo, môžete v tom robiť všetky typy grafov do práce, kdekoľvek. Takže, takže tam, tam iba jedno je. Jo, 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 tam iba jedno je. No. Kámo, už konečne mne je zima. Ešte chvíľku a dám si mikinu. že ja si milujem tieto časy, keď môžem mať mikinu. A za sebou som si hodil proste také úplne vibe pozadie, vieš. Úplne taký chill, taký vieš, že si kodiš si, vieš. A toto je úplne dream proste. Čítaš si knihu a vonku vidíš mesto, na ktoré padá tma. Kámo, to je úplne, ja mám z toho úplne úžasné pocity. Ahoj, Rolik, ahoj takže máme tu nejaké frakcie, ale to je dosť zložité, to sa mi teraz nechce reputácia, tá je celkom v pohode. Itemy, myslím, že tým som celkom prišiel ako na chuť, tam myslím, že to pôjde celkom v pohode. Máme tu útočiska. No a útočiska budú, budú mať v sebe nejaké servisy. Hej, napríklad, že kováč, všichni chcipneme, no sobotu má byť pri 8 stupňu, všichni chcipneme, Šimon budú brutálne sa choroby rozrastať tomu ver. Hej, čiže útočisko bude niečo, kam sa môžeš schovať. Niekam, kam môžeš ísť a niekde môžeš prespať, niekde, kde môžeš nájsť questy, niekde, kde môžeš, e, môžeš pracovať napríklad v pekárni zarobiť peniaze a potom môžeš ísť napríklad, hej, chcete ísť večer spať? A, alebo budete hrať hru a chcete, že do rána proste, aby vám robil, tak dáte, že čo viem, pracuj 8 hodín a už spať. A on 8 hodín bude makať v robote a zarobi, čo viem, za jednu hodinu dve zlatka, dve zlatka, alebo dve proste, dve striebra, alebo dva nigdarstony, alebo také niečo, čiže proste ešte lepšie, když padá sneh. Mám aj také, kde padá sneh. Mám aj také. Ale to si to budem púšťať až keď, Ale kámo, keby padá sneh, čo ti dáva? No mám zimu mriavky. Hlavne z toho horka bychom pár dní. E, tak dochla... Je to tak šumon. Teplotné šoky sú svine. Preto ani keď máte auto, e, nemajte moc vypeckovanú klimu, lebo ak vystúpite z brutálnej zimy do brutálneho tepla, pre telo to je teplotný šok a môžete veľmi ľahko ochoriť. Bacha na teplotné šoky. No, tu máme potom rasy a klasy, každý hrdina môže mať e, rajskot. Keby ste sa niekde pýtali, že prečo skotos je niekde id a niekde rajskot, je to úplne jednoducho. Pretože id sú autoinkrementálne, to znamená, že s každým ďalším človekom sa vlastne zdvihne to číslo plus 1. Keď založíte prvého hrdinu, bude mať id 1. Keď založíte druhého hrdinu, bude id 2. A takto to rastie. No, ale potom sú tabulky, ktoré nerastú takto, že sa vygenerovávajú samé, ale vy ich musíte manuálne pridať. A to sú tabulky, ktoré sa častokrát volajú enumerácia alebo vymenovanie. Že ty vymenuješ tie možnosti a kým ty nevymenuješ ďalšiu možnosť, ona nepribudne. Tak, a to sú tie tabulky, ktoré končia na kód. Napríklad, userov, usery budú pribúdať, hej, niekto príde na web, zaregistruje sa, bum, plus idečko. Hrdinovia, niekto si vytvorí hrdinu, user si vytvorí hrdinu a ďalšiu hrdinu a ďalšiu hrdinu, bum, hej, to je znova, to je znova e, idečko. Ale potom je napríklad, že rasa, rasa, ch rasa, charakteru, hej, volá sa to character races, pretože sú to vlastne, ja viem, že races sú závody, ale je to aj rasa, aj, nedá sa nič, proste angličtina, nemá veľa slov. A to sú rasy. A toto sú tie kódy trpaslík, elf, gnom. Toto, toto, slovo je vlastne ten kód. Halfling, human, orc, tiefling, undead. A môžeme potom pri, pri, vymýšľať ďalšie. To isté klasy. Barbár, bard, klerik, druid, bojovník, monk, paladín, ranger alebo hrančiar, rogue, čiže v podstate to sa prekladá vôbec? rogue, zabiják asi, alebo také niečo, šamán, sorcerer, warlock, wizard, hej. A kým ty neprídeš, a ty, ty nemôžeš dať, že plus jedna, lebo no to ne, nevymyslíš, že random slovo, ale ty musíš vymyslieť, že OK, tak ďalšie bude, čo je varior, hej. Neviem, neviem, s sa píše varior, ale že to bude varior, alebo to bude proste witch king, alebo niečo. No, a takéto tabulky, ktoré vlastne ty musíš pridať ako administrátor, majú kód. Tak aby ste chápali, prečo niečo má idečko, to je to, čo rastie samo, a niečo má kód, lebo to ty tú množinu. Ešte je ďalšie porovnanie, keby ste tomu úplne nerozumeli. ID sú tabulky, ktoré pribudajú rýchlo, a kód sú tabulky, ktoré pribudajú zriedkavo alebo vôbec. Rogue je tulák, alebo tulák môže byť, tulák, okay, okay. Celé leto som šiel minus 18 do plus 30, takže už som odolný. Je to tak možné, Šimon, áno, jak do toho dávaš ešte studenú sprchu, tak rozhodne si som zrovna uvažovala, že to by to přece nemôže vadiť. Šimon je odholný proste. Šimon, je, šimon má obnovené kožu z titánu. Takže to sú hrdinovia, potom máme nejaké staty a každý stat musí mať svoj preklad, lebo tie staty budú zobrazené. Bude stat a ten všetko, čo bude nejaký text zobrazený v tom v tej aplikácii, v tej hre, tak musí mať preklad. Pretože e, dajme tomu, že v budúcnosti nemusí, ale dajme tomu, že v budúcnosti by to chceli hrať slováci, česi, maďari, tak proste e, bude tam treba dať preklady, aby si to ľudia vedeli prepnúť. Vieme, že lokalizácia je dôležitá. No a preto ku každej tabulke, ktorá má tento kód, je nutné pridať tabuľku s prekladmi. A ja, ja to volám ako descriptions, akože popisy, hej. A staty, keď si pozriete, čo sú staty, tak staty sú, že level, XP, HP, mana, agitačka, inteligencia, sila, dojovanie, armor, damage, tieto dve myslím, že budem asi mazať. Ja ich tu preistú, tu škrtnem. Um, a to isté potom máme nejaké typy monštier, ktoré tu zatiaľ sú, hej, padli aniel, čo je celkom úled ako monšier, kiklop, démon, duch, obor, goblin, uh, trola tu máme, vlkolaka, pavúka, spektre, prízrak, myslím, satíra, orka, orge ork síce aj ten uh, charakter, ale môže to byť asi aj, asi by nemal byť, čo? Goblin, gnom, no to je jedno asi. Takže tak, to máme čo, hero statistics, jo, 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 to chceme určite, chceme mať hero statistics, to chceme mať, napríklad, že počet smrti tu mám, hej, a to je viazané na hrdinu, takže to si sem, počkaj, hodím takto hrdinu, jedného, hodím tabulku, pretože jeden hrdina bude, ale počkaj, to má byť jednak jednej, pretože jeden hrdina môže mať iba jeden typ, uh, sorry, ja sa hodím na druhú stranu, jeden hrdina môže mať iba jeden typ, uh, tak, tento vzťah hovorí, že to je jednak jednej. to nemusíte vedieť, nemusíte to riešiť, proste to sú, to sú databázové veci, čo som riešil na škole, pretože som riešil databázy. Teoreticky by sme to tu možno mohli, z, ne, uh, zmestiť, keby to nám, počkaj, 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 možno by sme to tu zmestili, keby nám toto sem, teraz teoreticky toto by som dal, hm, tak úplne sa to tu asi nezmestí, není kam to sem dať, není kam to sem dať, možno keby to nám niekam sem, tak toto by som dokázal dať niekam sem. Um, tak. Už to nie je tak pekné, aké to bolo, ale nejde nič robiť, nejde, nejde nič. Hej, každý hrdňa má svoje štatistiky, napríklad počet smrti, uh, ja neviem, môže mať počet zabitých monštier, maximálny level, koľko peňazí naviac zarobil. Hej, to, to je potom všetko, čo už môžeme nejakým spôsobom vymyslieť, že čo to ako bude do budúcna transakčné. Uh, neníž Není lepšie, keď má človek kľud na duši, že už je v práci, v škole alebo aj v osobnom živote. Vieš, o čom hovorím? Znova, znovu ďakujem ešte raz. Je to tak, lebo potom. Je to tak. tak. Byť v Čile je luxus, ktorý si nie každý môže dovoliť. Transakčné, v ktorej sú zviazané ID a vytvárajú vzťahy. A jo, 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 Potom máme napríklad, že MQN, pretože vtedy, ty, lebo keď, keď máš nejaké ID, to znamená, že jeden hrdina, teda tento hrdina má odkaz na svojho otca. Hej, a to je vlastne user, akože owner, No lenže, zistil som a už to pripravujem do budúcná, že každý hrdina bude môcť mať viac ako jeden, jednu klasu. Hej, že môžete mať dve klasy, napríklad tri 3, alebo 4, alebo 5, to je teraz jedno. Ale môžete mať viac ako jednu klasu. Čau pomaranče, čau, ahoj. Je to list of value, LOV, čiže číselník. môže byť, môže byť, môže byť, alebo iná, jo, jo, proste, áno, presne tak. No a potom sú v podstate heroes, heroes to character classes, to je v podstate niečo, čo spája, tu vidíte názov, to tu spája dve tabulky, jedna, tu a druhá, hej? A tá heroes to je tá jedna a character classes to je tá druhá. E, poradie, neviem prečo voliť takéto, prečo to nie character classes to heroes, ale povedal som, že tých hrdinov bude menej ako tohto, takže som to dal v tomto pomere, aby to bolo menej ku viac. Neviem prečo. Neviem, fakt neviem. A to je vlastne vzťah, že vlastne každému hrdinovi vieš dať nejakú klasu jeden krát. A value vlastne neviem ani, čo tu je. Neviem vôbec, uvidíme. Na ja tu táto, môžu dať štruktúru, čo som robil do práce, tak som plebnič, na výške sa naučím. Úplne pohodičke, nerieš vôbec. Ja som napríklad, keď som šel na výšku, nevedel vôbec programovať. Ja som programoval iba, ježiň, to bol hrozne starý programovací jazyk, a neviem že jak sa volal. Tak. Frakcie sme si prešli, reputáciu sme si prešli, itemy sme si prešli, útočiska. Máme tu nejaké útočiska, refugees, hej, tabulky ja volám v množnom čísle, refugees. A každá refugees má, e, má hrdina, má, e, jasné, ty, jasné, ty máš ešte reputáciu vzťahom k útočisku. Pretože ty môžeš mať reputáciu ku, máš tam chybu, určite je tam Pascal, áno, daj či, presne, Pascal, Pascal, To tak, tomu ver, ešte, nebol to nejaký Turbo Pascal, alebo také niečo, niečo mi to dáve, máš faction místo fraction, ale to nemá byť fraction. Fraction, má, má to byť faction. Ja som to fakt prekladal. Aspoň myslím. Pozri, keď dáš, keď dáš faction, tak je to frakcia. Keď dáš fraction, tak je to zlomok. Niš? Ej! to ďakujem za dve na kebab. Borci, už mám skoro na kebab. Ty, kokos, ešte kúsok a môžem si kúpiť kebab. Ja neúber odladu. Hej, uh. ako ten kofi hery, čo proste kodí zostanú. Ďakujem. Ďakujem, môjto. veľmi to cením. Veľmi sa vážim, naozaj, pane. Díke. Stop dono streamu. Semantiku majú, semantiku majú rôznu ľudia, niektoré dávajú R názov tabulky, alebo R názov práce názov druhej, aj tak to si to zaviedol, je to bez know-how, jo, je, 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 je to tak čítal som štúdie, ale tie štúdie sa menia a vraveli, že by si na, nemali dávať prefixy tabulkám, že radšej urob novú schému, ale nemali by sa dávať prefixy tabulkám ale je to, kto nech kodí, každý ako chce, ako sa mu darí, hej, čiže je to faction, je frakcia, není to fraction, lebo fraction je zlomok, alebo fraktúra. sa mi páči, ak mi hrajú pesničky proste z Age of Mythology, to je, to je hrozný úlet. To si pridám proste do, do obľúbených, ty kokos. No a proste Lofi, Age of Mythology. <laughs> Čo ti hráme? Lebo buď Basic, Visual Basic, alebo Pascal, to môj prvý program. Visual Basic nie, tie som robil až na výške. Visual chodí výplaty, teď chodí výplaty, aj sú ve suby, je to tak, je to tak, samozrejme, samozrejme. Kto by chcel podporiť, ja budem vždy rád, samozrejme, ale Našťastie z toho nežijem, takže mi to je, im to je jedno. Budem, kto mi dodá sub, budem vďačný, a kto nedá sub, nebudem sa hnevať. Keby som bol na tom zviazaný, tak by som bol nepríjemný, ako pes. Tak, mám tu potom nejaké typy e, útočísk, e, lenže toto sú iba tie bezpečné. A ja potrebujem z kódu ešte vyťahnuť tie nebezpečné. ja myslím, že ja som to premenoval na hide, akože skríše. Hide, PHP, refuge, type, unsafe. No, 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 presne. Pretože útočíska v mojej pôvodnej hre, hej, možno to potom zamietneme. Ale v mojej pôvodnej hre, keď dáme Note 5. toto vymáš a toto vymáš. V mojej pôvodnej hre bolo, že bezpečné a nebezpečné útočiska sa to volalo. Takže to máme boli bezpečné a nebezpečné. A... A ja dám takto, že Fortress a tu dám takto medzeru. Hej, že proste, bezpečné útočiska boli také, kde v noci na teba nikto nemôže zautočiť, pretože v noci uh, si za zaplatil si si na noc v hostinci a nemôže na teba nikto zautočiť. Čiže to bola pôvodná hra, ona bola dosť jednoduchá tá hra, úplne ako primitívna. A to boli tieto, to boli tieto. A potom boli, že nebezpečné, alebo že niebezpečné útočiska. A to boli útočíska, kde Uh, môžeš spať, môžeš spať zadarmo, keď nemáš peniaze, ale keď náhodou niekto pôjde okolo, tak ťa môže napadnúť. A to bol v podstate prístrešok, jaskyňa, skalný prevíz, chata, krmí, kr feeder, to bol ten ako krmelec pre, pre srnky a hollow 3, akože proste, hej, ten dutý strom, alebo ak sa to povie, chápete. Viete, kde hral ten, uh, ježiň, jak sa volal, Johnny Depp, hral nejakom takom filme. No, taký ten horor, taký starý. A tam spíš zadarmo, ale môžete ťa niekto napadnúť. No a teraz mi napadlo, že budem vymýšľať, že refuge aha, aj skríša a hide, akože skrýša a útočisko a bude to mať zmysel, alebo, alebo proste spravím refuge a budú aj toto refuge, aj toto budú typy, typy útočiska, akože krmelec a jaskyňa. Lenže, premýšľam, že či to má zmysel, no ale napadlo mi, že vieš, tieto, tieto, tieto refuge, tie camp, dedina, mesto, mesto, hlavné mesto, veľké mesto, hrad a ešte Fortress je pevnosť a Castle. Jo, vlastne všetko vychádza. No a tam môžeš mať aj obchodníkov. Shelter. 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 Dobre som napísal, nie? A tam budeš mať nejaké, tam budeš mať predavačov. Chápeš, že predavač, proste čo aj budeš tam mať, hej, vo Fortrese budeš mať nejakých kováčov, ty kokos, budeš tam mať arénu, kde môžeš bojovať s inými hráčmi, alebo s botmi, môžeš trénovať, zlepšovať si Dobre, skill vincent. a tak ďalej. Vidíme sa za hodinu, ty blbečku. Modi, musíte dať Rolimu mu timeout. <laughs> nie, bezím ma to. Ja, aha, ja to mám auto automaticky spravené. Proste na 3 minúty roli dostal ne. timeout time proste od dajčího na 180 sekúnd. Ja som zabudol, že už to mám spravené, že by to urobí automaticky. Dobre. No, a napadlo mi, že no tak ale chápeš, môžeš mať reputáciu voči týmto mestám, ale voči týmto nie. A v týchto mestách môžeš mať predavačov, ale v týchto nie, tak napadlo mi, že urob to iné. Ale potom mi napadlo, čo keď ty budeš chcieť spraviť proste, že je nejaká jaskyňa a tam máš tajnú predavačku. Vieš, takú tú jaskyňu, ty kokos, úplne bosorku, vieš, výražka na nose, vieš, takú hehehe, vieš. A jak to potom spravíš, keď, keď to rozdelím? Tak som povedal, že bude to všetko refuge. Všetko to bude refuge. Proste jaskyňa, zasratý, dutý strom, bude taká istý refuge ako proste pevnosť. Len nebude mať na sebe žiadne tie, uh, jak sa to povie, nebude na sebe žiadne tie... Um, čo nebudeš na sebe? Um, obchodníkov a nebudeš mať reputáciu voči tomu mestu a tak ďalej. Lebo ako chceš mať reputáciu voči jaskyni? Hej, proste. Tá jaskyňa, ja si pamätám, ty si sa vyšťal dobre. No potom tu máš vlastne typy, typy uh, servis, to je vlastne že alchymista, aréna, pekár, banka, kováč. Ferryman je prevozník, nie? Myslím, že Ferryman je prevozník. Mám takého túcha. Prevozník, jojo. Herbalist, to je nejaký ten bilinkár, hospoda, prison, vezenie a stajňa. Zatiaľ mi napadlo, hej, že čo, čo by tam asi mohlo byť. Keď vám niečo napadne, píšte, dopíšeme. To je práve, že o tom, že by som vlastne chcel do tej hry potom aj vás dať, ako napríklad niekto, kto by napríklad dával dobré nápady, tak ho potom do tej hry dám ako NPCčko, ako moje poďakovanie za to, že môže, chápeš? Včera som videl poprvé nášho, nového celého úplne v pohode típek, to som rád, Matrix, to som rád. Kdyby niečo, dajte ping, jasné Šimonko, není problém. On má rád aj deal do zadku chlapci, keď sa odvážite. Počkaj, čo? A? Netuším, o čom sa rozpráva, ale si to aj nechcem vedieť. Dobre, toľko ku kódu. Čo sa týka databáze, tak to ešte nemám úplne rozchodené. Pomyslím, nemám rozchodené. musím sa tam prihlásiť. Okay. Máme tu PHP MyAdmina. A máme tu zatiaľ uh, the fuck. A máme tu v podstate hrdinou a userov. Hej. Mám tu jediného usera, to som ja. Mám tu proste hodené heslo. Mail je pravý, to je jasné. Mám tu hodené proste backcryptové heslo, takže pokojne si vykopčíte, tak tu nie je celé. A uh, takže by som premyšľal, že by som dneska skúsil rozchodiť prihlasovanie. Ale neviem, jak to správim, keď potrebujete vidieť dve obrazovky. To nemám jak spraviť. Tak okay. Bolo ako by, keby si ocenil maybe ľudia, čo majú v Baldrohu nejaké skryté NPC, ktoré ti dajú buď nejaký lepší pojšť. Áno, áno, presne tak, mám to v pláne. Mám to v pláne, mám v pláne ľudí, ktorí mi nejakým spôsobom pomôžu s vývojom tej hry. To je jasné. No a keď sa pozrieme na localhost. Tak, som to, keď som to ukončoval, mal som to rozchodené. Hej, teraz to v nejakým spôsobom padlo. Je tam nejaký error. Uh, Starta musí byť kompatibilný s, s, parentom. Dobre, tak sa ideme pozrieť. Toto, to, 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 toto ja neviem, jak budem vyvíjať proste uh, na jednej obrazovke. Jak to, jak to robia programátorskí streamery? Jak to robia? Že proste uh, dokážu programovať na, na, jednej obrazovke. Jak to robia? Neviete, jak to robia? Hello, vedúci, darí sa pri kodovaní jasného tento od jasné. Doteraz som iba vysvetloval. Doteraz bola iba prednáška. To už je 6. No nič, tak do, tak štvrt by sme kľudili a potom uvidíme, čo bude ďalej. Um, čo potrebujem nájsť? Potrebujem nájsť uh, prezenter v Public Web. Abase Presenter v Public webe. A on neodpovedá, pred, on neodpovedá parentovi. Prečo neodpovedá parentovi? V čom, v čom je startup iný? V, v, všetko, hej? User facet, cannot read under the property login presenter, login presenter, čo? User facet, prečo nevieš dať user facet, počkaj. Uh, public web presenters, login presenter a on nepozná user facet. Uh, a kde to je user to nič také neniakú user facet. Kde to je user facet, Čiže to, user facet? to user facet? si odkaz obral user repository, tak to by malo byť user, user service. To musím dopremenovávať ešte. Počkaj, počkaj, kde, našiel, kde si našiel? Tento kus kódu si kde našiel, mi povedz. Tu si ho našiel. User facade. Mm, a user facade je čo? Nemôžeš čítať nedeklarovanú premenu. Čo? Jo, počkaj, on sa startup ešte pre konštruktorom. To je nemilé, to je nemilé, to som nevedel, že ešte pred konštruktorom. Startup uh, before render. To je nemilé. No tak potrebujem, počkaj, má tu nieko this get container, máme niečo také. Jak to získam, ty kokos, teraz? User fasádu. Z kontajneru. No a mám day kontajner. D, I. Nemám asi. Mm, no to bude zaujímavé. To neviem, ako toto vyriešiť. A môžem to najprv vyriešiť teraz tak, že to zapoznamkujem a nebudem to riešiť. Čo? Kde sa to ešte používa? Čiže mi že celý čas, celý čas to solvujem proste v, zlejonej, v zlej metóde. No jasné, že to celý čas solvujem v zlej metóde user facade a teraz sme kde? V tom rúte sme user facade undeclared jaj, tu je chyba public user facade user user facade a uh, uh, inject to neriešte, prečo to robím, to proste tak funguje. Čiže ja som to riešil v zlomonom, som to riešil v zlom prezentri. Kde ja som to riešil? Tu som to riešil. Tak. Jejda. Nemôžeš písať do nedeklarovanej premene, či je prihlásený do prdele. Ja aj to tieto veci ja som asi mal dať sem, že? Asi hej, že? User role service. Nepoznáš user role service, tak si ju vlož. KS. Protected, protected. Ja to mám, daj si pol na polné, No však aj len, že vy nevidíte potom polku, vy nevidíte potom kód, chápeš? To je na lebo ja mám tam, ja nevidíte, čo kodím. Tak to jedine, možno by to šlo. Must be protected or weaker. Jo, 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 to, to, som, to som pochopil v Abyss Presentry v admine. Abyss Presentry v admine. Toto uh, tu to, to, to vlastne nepotrebujem, pretože to je v Parentovi. To isté aj v hre. Počkajte, hneď to rozchodíme, len musím, ono... ale toto je tu zbytočné. Myslím, že aj toto je tu úplne zbytočné, však to je všetko od Parenta to máme. A, a, a. Nedefinovaná variable login. Kde nedefinovaná variable login? A jak sme sem došli do tohto bodu kódu, že tu máš nejakú nedefinovanú... To je čo tento za kód, to neviem čo je. To je nejaký starý kód z prahistorických čias. A toto je zle, nie je to lepšie. No ja tu mám nejaké prihlasovanie, čiže keď dám blbosť a blbosť a dám prihlásiť, neviem čo to vy, vy, vyhodí. Hej, nebol zadaný správne heslo, a keď dám... Tak mi ma to malo prihlásiť hej, bum, hej, prihlásilo ma to, hej, som v inventári, toto je dámy inventár, Ú, super, funguje na aplikácia, Uu. Co som sa prihlásil, naprd je teraz to, že myslím, že toto mi úplne nefunguje, keď si vyhodím, tam ma to znova hodila prihlásovať z formu, čože blbosť, lebo keď som, keď som prihlásený, tak ma to malo proste prihlásiť a nemalo by to riešiť a chápeš. Je to lepšie, lebo to... Musíš mať veľký monitor na výšku, aj tak. Ako ho tento odhráte dneska? Roli ho to už odbanovalo? Či ostal zabanovaný? Ja mám takový šťastie, že idú zahráť na kytaru a prdne mi struna, nemám na hradní. To je na prd, no. To je na prd. sa šťastie praje pripraveným. Tak. A ja premyšľam, čo si dnes chceme nakodiť. Ja by som si rád nakodil admina. Ja by som si rád nakodil admina, aby som si mohol nejaké veci riešiť alebo pridal do databáze, alebo niečo. Chápeš? Je mi úplne jedno, ako to vyzerá. Ja potom by som na to najal proste grafika, ktorý proste grafického programátora u, UX, aká proste, alebo teda frontend, frontend programátora, ktorý to proste celé spraví. A ja to nemusím riešiť také blbosti. Proste, ja nechcem riešiť frontend. Ja neznášam riešiť to, ako veci vyzerajú. Ja to neznášam do srdca. Pre chvíľku to práve som sa šiel spýtať, že či po streame niečo zvaložíme. Ja, ja, po streame lebo o končím, ja o končím a musím spadnúť, lebo ráno ale verím, že Remo myslím, že je off, ale ak by ste sa zložili Heavy, Palkins, uh, tí Buddy z Kexo, tak určite zahrajte. Alebo môžem dať, že by som zahral Killera. Maximálne. Hej, takže mám tu nejaké prihlasovanie, teraz som v nejakom inventári. Dobrá, premýšľam, že čo teraz. Premýšľam, že co teď. Kam, what next step? Proste, what next step. Um neviem, či mám úplne ešte premyslenú celú tú, vieš, lebo potom na programa to je jedna vec, ale musíš to mať najprv rozkreslené. Tu mám toho usera, tu mám tie user sekcie, sekcie userov, tu mám toho hrdinu, ten má nejaké svoje, ó, ten má nejaké svoje klasy, ten má nejaké svoje rasy. Počúvajte ma, som začal vymýšľať questy. Začal som vymýšľať questy a skoro som sa zahrabal. To je painty kokos. Keď si pozrieme hore, keď pôjdeš sem a tu je, že questy, ty kokos. Som aj vymšľať, že čo keď quest, ktorý má niekoho zabiť? Ktorý má niekoľko úloh? Napríklad zabiť troch trollov a zabiť dve výverny. Neviem, či výverná sa nepíše inak. Výverná. Výverná, tak sa to píše. Hej, a zabiť a zabi. A čo quest, ktorý nebude mať čistého zabíjanie, ale bude napríklad mix typov? Napríklad zabiť 5 kentauro a doniesť kusy ich posvetnej rastliny čo questy, kde musíš doniesť niečo, čo pada z určitých monštier a ak to kúpiš, je to na tebe a ak to máš v inventári máš, je to na tebe. Teda veci, ktoré mo z monštier padajú bežne, ale musíš zistiť, kde sa tie monštiare vyskytujú. Napríklad, priniesť 5 krát spider claw, čiže vlastne nejaký tesák, uh, alebo drap pavúkov. Priniesť o čajný item a budú questy, kde musíš získať nejaký konkrétny quest item, teda niečo vzácne, čo nie je možné vyhodiť z inventáru. Teda sa to musí bude spavnúť tá postava aj s tým itemom v tom momente, ale musí mať niektorá hneď v inventári. Task, príjem special item. A čo questy, ktoré budú mať viac krokov, ktoré musia nasledovať za sebou. Teda krok 2 je nutné spraviť, až keď si spravil krok 1. Napríklad zabiť troch trolov a potom až choť do jaskyne a tam polož tela malých detí alebo niečo také. Je nutné po každom kroku ísť nazad k zadávateľovi? Asi nie. Task. Zabi a polož niekam. Hej, že proste zabi a až potom až keď spravíš prvé tak No a ja toto netuším, ak nakodiť. Netuším, ak nakodiť questy. Pre tvojom Blightovi to môže byť zaujímavé, tu môže už byť zaujímavé, naozaj to ide veľmi slušne, ho tento rád si zahrám, ale ukážem ti, že nie. A nebudem sa snažiť to posrať, ale ukážem ti, že nie. <laughs> že proste nepôjde to. No napríklad tu mám nejaký text, že, text, že pomsta trolom, hej? Názov, pomsta trolom. Backstory. Trolovia z nedaleké jaskyne napadli našu deňu a zabili niekoľko mužov a detí. Je potrebné ich pomstiť, aby rodiny dosiahli pokoja. Keď náhodou by si k, tej, k tomu NPCčku prišiel znovu a spýtal, klikol na neho znova, tak ti to odpovie. Podarilo sa ti nájsť troliu jaskyňu? Alebo jaskyňu trolov? Tie smradlavé tvory žijú v špine a blate. Dobre im tak, daj vedieť, keď sa ti podarí jaskyňu od nich vyčistiť. Keď to konečne, keď, keď prídeš 5 krát, tak sa vždycky to sa ti to spýta toto, alebo napíšete to, asi. Task. Hej, to ti vypíše proste v úlohách. Choď do lesa XX a zabij tam, choď do jaskyne XXX a zabij tam troch trolov. Typ úlohy. Typ úlohy. Zabij počet niečoho. A potom vlastne, keď to spravíš, tak ďakujem ti odvážny hrdina, rodiny obetí môžu už konečne spávať v pokoji, trolové sa tak rýchlo neodváže vrátiť. Hrdina XXX. Ja som kresný že cez JSON v databáze, aby som im mohol meni pridávať počas toho, čo hra beží. No veď jasné, ja by som robil hry samozrejme v databázov. Akože všetko chcem, aby šlo robiť databázov. Všetko. Úplne všetko. Aby proste som... Keby, keby to fungovala tá hra niekedy v budúcnosti, tak ja chcem, že proste dám ľudí, ktorí budú vymýšľať tasky a oni budú šáhať do databázy. Oni musia vedieť, ako funguje kód. Hej, oni proste budú mať na to políčka, oni to tam vyplnia a tak ďalej, a tak ďalej. No a keby to bolo cez JSON, tak je to vlastne... Ušetrí mi to iba to, že nemusím vymyslieť dokonalú kombináciu stopcov, aby to fungovalo. Ty, teraz mi to došlo, že by to... Počkaj, teraz mi to došlo. Teraz mi to došlo. Teraz mi to došlo. Teraz mi došla jedna vec do vymyslieť. Čo krstí, ktorú majú viac krokov. Uh, riešenie. Spavne sa task a ten spadnú sa tásky, a jeden bude mať mať parent ID toho druhého a teda kým kým predchod predchod sa nebude mať uh, is done na true tak ďalší ďalší task sa neukáže tak ďalší task sa neukáže v queste. Až keď budeš mať všetky tasks z dané, daného quest, questu dan, tak vtedy sa ti splní i samotný quest. Hlie! Co sa tu deje? Programujem si. Prepoviedčia GPT s API-nou, nech ti to vygeneruje tie tasky, a JSON podľa špecifikácie, čo tvoja hra podporuje. Počkaj, počkaj, daj, to ideš na mňa moc veľkým kalibrom. Na mňa pomaličky. Ja už som starý, ja už mám svoj vek. Na mňa musíš pomaličky. Sekundy nezabrám mikinu. Vyzerám jak programátor? Vyzer ja ale actually vyzerám jak bezdomovec. Bez randy proste. Čiže keby zas... No nie, moje pozadie vyzerá, že som bezdomovec? Moja brada vyzerá, že som bezdomovec? Čau mušketierko, sedus. Čo o mne tvrdí? Ešte idem žerať proste rukami, ako bezdomovec? Čo o mne tvrdí opak? Je to... Toto kodenie čisto pred hraním je naprat v tom, že keď sa do toho konečne dostanem, tak musím skipnúť na hru, tak premyšľam, že by sme to možno, no, že streamuješ doma. Á, ah, OK. Good point, good point. Ona no, mi Najlepšia. Ale je hrozne drahá. je teda hrozne drahá. Ona nemá značku, ale ja som, toto je jedna z mikin, ktorú som chcel skúšať na merch. Ale milujem ju. Milujem ju. Ale je hrozne ťažká a hrubá. Milujem ju. A možno mu dám na merch. Ale bude drahá. Kúpiť to je možno jeden človek. A čo? Nech to kúpi jeden človek. Šimonka, niekedy prídeš, či ju dám vyskúšať. Hm. OK, čiže keď chceš, aby tasky si mohol robiť v ľubovoľnom poradí,

je všetko Age, či Age of Mythology. Tieto songy. Hele, znamená, že Jo. Jo. Ja mikinka na chatu to volám. Zabališ aj ti teplúšku, Aj ti dobre. Vonku zima. Mikine. Na Hm. Hmm. Tie tásky nie sú tak zložité. Výborné, Šumonku, výborné. Ja som sa ťa teda nepýtal, kde vôbec šuduješ. Ale počkaj. Koudu. Ja viem, že si mi to asi vravel, ale ja sa nepamätám. No, ak tásky nutno robiť postupne. Robiť v ľubovo poradí. Tak sa len do tabuľky Tasks vložia nové tásky ktoré budú mať odkaz ktoré budú mať odkaz na uh, quest ID na ide questu, ku ktorému patria, a hráč ich môže plniť v ľubovoľnom poradí. Krokov toto je vyriešené. Uh, riešenie. Uh, tak. Uh, čo, ktoré budú mať niekoľko úloh, to je riešenie. To je jednoduché. A to je vyriešené. Počkaj, ja to nechcem mať duplicitu. Robiť postupné. Tak. Mám. Čo ešte neviem? Tieto ešte neviem. Nie je pizza. Ikora <laughs> pizza. Tak. Čo questy, ktoré budú, nebudú čisto zabíjani, ale budú mix typov? Mám, nevidím problém asi. V tom zadaní konkrétnom. Lebo my sme donieť niečo, čo padá z určitých monštier. A počkaj, to sú nejaké typy questov, typy questov. Nie, typy taskov, nie questov, typy taskov. Takže aké sú môžu byť typy? zabí. zabí niekoľko... Zabí počet... Počet niečoho. zozbieraj. To je dones určitý počet itemov. Donies. To bude donesť, nie zozbíraj, lebo nemôže to byť rastliny, uh, itemy z monštier. Tak, Zabiť donies. polož, to bude ako celkom pain. Musíš niečo umiestniť niekam uh, na, počkaj, musíš niečo umiestniť na presné miesto. Toto je ako celkom hard, to sa mi úplne do tohto nechce polož zo zbieraj, special item, hej, teraz dones. No a dones, dones určitý počet itemov, alebo... Um, pána Deláš nový vouko? Áno, áno, fel, robím nové vouko. Webové vouko, spojenie divokých kmeňov a uh, tá notu. Ale áno, Chcem, uh, som si udelal celý výlet výleto a potom to napsať do dovolenky. Pohodičke, Šimon. Čak ak nič nestojí, tak je to pohode. Dones. Dones určitý počet itemov. Dones určitý quest. Dobre, dones obyčajné itemy. O takto. To je dones obyčajné itemy. Je z monštier. A teraz dones uh, quest item. Nedá sa vyhodiť? Ako sa spavne? Hm. To jak spraviť. Môžu ti do toho udelať postavu? Keď to bude ready, môžeš spraviť postavu, koľko chceš. Kdeže sa dá predplatit? Dám ti <laughs> keď tam bude čo platiť. Robin Hood, to len fialový. <laughs> aj, aj. Čiže, keď tá hra bude hotová, tak už asi nebudete vedieť, kto je Skotos. Reálne. To, tak to nejako vidím. Čiže keď už povieš, že ty Kokos, kto je Skotos, tak vtedy tá hra asi bude vonku. Musíš, prečo, musíš niečo umiestniť na presné miesto. Tak Kokos toto to vôbec neviem ako spraviť. Ani mi to nenapadá. Čo ešte tu nejaké typy? Pr Priniesť special item. Priniesť quest item. Priniesť quest item. Tam obyčajný item. Item, item, me obič. Ej, čiže tu je z monštier musí niečo padať. To nemám za zapísané. Počkaj, mám tu niekde monštra? to tu musím niekde zapísať. Hero, questy, ref, a, b, c, f, g, k, l, Takže sem. Monsters. Z monštier. Z určitého typu monš musia padať určité itemy s určitou pravdepodobnosťou. Ako to ja rád volám? Prsťou. Pravdepodobnosťou. Prav, S pravdep. určitou pravdepodobnosťou. Napr. Z pavúka padne s pravdepodobnosťou 1 ku 5. To čo je za pravdepodobnosť? Čo je s 20% pravdepodobnosťou? 20%... Pravdepodobnosťou 20%. Uh, Venom Sats... Ako sa to volalo? Počkaj. Venom Sats. Titan Quest. Venom Sats sa to fakt volalo, Hej, ja si to pamätám do teraz. Venom Sats. Proste, by the way, keby ste to chceli preložiť, tak sa to volá jedový váček. <laughs> to si pamätám doteraz. To si doteraz pamätám proste. Tak. Toto máme zabezpečené. Môžeme sa vrátiť questom. Uh, quest, dones quest item. No a teraz ja neviem, jak to spraviť. Hej. Vy prídete do niekam. Hej, čo premyšľate, ak by ste to spravili. Kto je Skoto Studio, bude taký fungovať. Kto je Skoto Studio, to neviem, kto je. Ten už umrel, dúfam. Do tej doby musím nájsť nejaký kvalitný program na na figurky. Prisa prisahám, mal som chvíľku vypnutý stream a zrazu mi zavíta Robin, Robin, a neviem, čo som zmeškal. Jaký Robin? Zima mi bola iba. Udialáme Minecraft server a tam to môžeš naházať, budeš hlavný plugin master. No ale ja chcem, aby to bola webová hra, podľa mňa, lebo chcem, aby to ľudia... Asi, no akože v budúcnosti to môže hra na Steam, ale to mi je jedno teraz. To teraz neriešim platformu. To, ja chcem, myšlienku. Ja chcem vytvárať vlastný svet. Videli ste niekto Westworld? To ste videli Westworld, tak asi... povedzte, to ste videli Westworld a ja vám niečo poviem. Mne Minecraft plugin a mastery, tam som sa učil programovať na CZ na 6 Minecraftu, dajčí. Nemohol si sa učiť programovať na lepšom mieste. Není šanca. No. A jak to teraz spraviť, hej? Čo myslíte? Máme už iba 7 minút. Ty prídeš do hostinca. Tam bude typek, ktorý má pre teba quest. Keď k nemu prídeš a povieš, že hej, že chcem quest. A on povedal. Kedy si mi do domu nabehol typek, ktorý hrozne nebol, bol proste, mal, nie že slintavku, jak sa to vraví, keď zviera vás nemôže kusnúť. Lebo by ste sa zošali, jak sa to vraví, besnotu. Mal besnotu a ukradol mi prsteň po mojej starej mame a ušiel keď som sa ho vydal hľadať, tak, tak som ho našiel, ako je premenená vlkolaka a neodvážil som sa a poškrábal ma. Hej? Prosím ťa, ten prsteň má pre mňa veľkú hodnotu, dones mi ho. Tak. Otázky. Počkaj, na to musím napísať. Tu vymyslieť. Počkaj, tu sú. Tu vymyslieť. Hej, vymyslieť. Uh, raz sa mi do domu vlúpal mám to zväčším, nech to vidíte. A sa mi do domu vlúpal cudzinec, mal besnotu a v zhone a bitke mi ukradol z ruky prsteň po mojom starom otcovi. Je na ňom veľký, veľký fialový gem. Alebo úlomok je na ňom úlomok fialového gemu padlej hviezdy. Hej? Ten prsteň má pre mňa Počkaj. vydal som sa ho hľadať, ale našiel som toho muža premeneného na vlkolaka. Našiel som toho muža premeneného na vlkolaka na a našiel som toho muža premeneného na vlkolaka a nedokázal som mu prsteň vziať. Toto zranenie mi urobil on, keď som chcel získať prsteň nazad. Ten prsteň má pre mňa a moju rodinu obrovskú hodnotu. Prosím, prinies mi ho. Otázka. Otázky. Ten. Mohol, mohol, mohol som ja ako hírov naraziť na toho vlkolaka už teraz uh, Je tam ten vlkolak celý čas a len sa mu teraz do inventára pridal, pridal item, ktorý je, ktorý môže padnúť iba mne, alebo Komukoľvek, kto by ho od času, kedy som tento quest získal. Komukoľvek, kto by ho, kto by ho zabil od času, kedy som tento quest získal. Čo má s tým prstenom? Prsten je úlet. <laughs> Prsteň. <laughs> Držte uvíš, ak to si môže doriť. Ja si pamätám, ako som robil Minecraft anti-cheat a vybanoval som oby... umilstvo. <laughs> o polovicu serveru, to od 50 ráčov, na to sa je zmizelo. <laughs> Nejde nic. No vidíš, máme plugin mastera. Ale dajči, dajči je, je daj, nerobíš nejaké tutoriály, vieš, aby sa to je krikúpil. Na ešte skúšam na svete, pluginy na 1.18, to bolo peklo. To už dávno za mojou Minecraft dobou. Vlkodláka, čo si vlkodlák? Ja Ono sa... Vlkodlák alebo vlkodlák. Ono, ono sa to v každom reči píše inak. Napríklad to je vlkolak vidíš? Vlkolaka, no proste verwulfa, ty kokos. Napíšem to v angličtine, vidíš? Vlkolak, proste Wikipedia. A možno keď to... Vidíš a tu, vlkolak, vlkodlak, vlko no pravda a mýtus, Keby tam to čo len do češtiny, možno by to bol vlkodlak, vieš? No, vy to máte vlkodlak. My to máme vlkolak, no, vidíš. Proste ver... sa našeho muža práve na Werewolf A. A nedokázal som proste vziať. Toto zranenie mi urobil on. Mohol by si teraz naraz... Mohol by som aj ja doteraz naraziť na to Werewolf A. <laughs> A už doteraz? Je tam ten Werewolf celý čas? Spokojný? Pořád lepšie vlkolak ako vlkolav? Vlkodlak znie jak vlk, čo lakuje nech... Vlkolak znie ako vlk, čo lakuje nechty? No je to tak. Prese na prstene nazad, ešte starý? No veď práve. No dobre. A teraz čo, hej? Mohl, no za mňa, nápady na riešenie. Nápady na riešenie. V momente, ako ten quest získam, tak sa spavne monster podľa zadania werewolf a do inventáru dostane kámo to máš napísané kde mám vlko, laka, vlko? Počkaj, nazad prsteny na zad ešte. prečo? Jako? na... zad ešte starý? Čo má s tým? Prečo? Nemám už prsteň napísaný nikde. Aha. Môžete sa prestať fokusovať na sračky, čet, prosím. Môžeme sa fokusovať na dôležité veci? Ten prstne má pre mňa môj rodinu obrovskú Prosím, prenies mi ho. Od, Odmením sa ti. Hú. Nápad, som dostal nápad. E, môžeš si vybrať, či peniaze za odmenu od e, zadávateľa zoberieš alebo nie. A ak ju vezmeš, tak ti síce stúpne reputácia, ale nie tak moc, ako by mohla, ak nevezmeš, tak stúpne viac. Reputácia, teda povesť. Fokus na vlkodlaka, vlkolaka. Na hru sa budeš fokusovať, že keď opravíš gánske chyby, rozumieš? <laughs> chyby, <svoj chybí. laughs> Nie. Počívate, vačet, ja mám druhú pubertu a ja sa snažím odosobniť od sračiek a sústrediť sa na dôležité veci. Tak prosím, prestante questy na questy hľadajú riešenie. Tak, v momente, keď sa keď získam, tak sa spavne monster podľa zadania a do inventára dostane. V tomu je keď tak sa spavne. Hej. takto. Monster podľa zadania. Do, do inventáru dostane item podľa zadania. Ring ten to monster môžem nájsť len ja. Nikto iný na neho môžem nájsť len ja. Bodka. Uh, spawn v span private v momente zadania. To sa podľa zadania. Do inventára dostane A. A to monster môžem nájsť len ja. Keby ten quest vzal niekto iný, tak sa mu tam tiež spavne ten typ, monster, ten typ monštra, tak sa spavne ten typ monštra čisto pre neho a nikto iný ho tam nenájde. Keď tam prídeme naraz, tak každý z nás tam bude mať svoje monštrum. Na raz, každý z nás tam bude mať svoje... Mo a, možnosti. Uh, stretnúť sa na raz. S otázky. Nenájde. Um, keď nabrieme na raz, tak možnosť... A, počkaj. Keď nabrieme na raz, tak každý z nás tam bude mať svoje monštrum a každé sa bude byť so svojím monštrom nebudeme navzájom o sebe vedieť. Alebo druhá možnosť B. Vstup k monštru bude nejaký dungeon. A no, bola by bol... druhá puberta, ešte mne to čeká. No, by bolo že ten Vokulák zrazu jej od vzatia questu nedáva, počkaj, to nedáva to zmysel, môže mu zabíjať padeta to zlorov, napríklad Lost Ring of the Old Man. Alebo do toho vlkoláka na nejaké odláhne miesto. Ty kokos. Lebo to je celkom gud nápad. A keď vezmeš quest, tak ti to otvorí možnosť dialogu. Myslíš tento prsteň a dostaneš buď na výber peniaze a nestupne, uh, nestupne ti molárka pri tom starcovi alebo príjmeš peniaze a nestupne ti reputácia. Ty blázen, to je dobré. Ty blázen, to je dobré. spavne so sadou ostatných quest monštier hneď pri vzniku hrdinu. Mm, už viem, ako to má nevýhodu, ale tam ten hrdina nikdy nepríde, tak máš v DB zbytočne monštrum aj item a xy ďalších vecí i keď on je úplný úplný manták, alebo, alebo tú hru nikdy hrať nechcel a zaberá nám to miesto v DB zbytočne. Ehm, vlkoláka môžeš nájsť tak, že vôjdeš do daného dungeonu aj omylom. Zabiješ, zabiješ vlkoláka, padne ti z neho prsteň. Zabiješ vlkoláka, zabiješ monštrum, nech sa tu nehádame, padne z neho prsteň a bude tam napísané na pr, ako napísal Lobotom, prsteň starého muža, alebo rodinný, rodinný prsteň starého muža. A kým nenájdeš zadávateľa questu, tak proste Čím nenájdeš zadávateľa questu, tak proste budeš mať ten zasratý prsteň pri sebe a nebudeš sa ho môcť zbaviť. Hmm? Z toho vyplývajú problémy. Problém. Môžeš mať plný inventár. Môžeš mať plný inventár. Um. Môžeš mať plný inventár. Jak sa to povie? Môžeš mať plný inventár quest quest itemov, ktoré nebudeš vedieť, kam patria, kam ich do ryti zaniesť a nebudeš mať miesto na normálne itemy. Postrime stokrát vo World Lab písať prsteň prísahám máš do vacú lohu. sa som napísal zle? Prsteň. Ja, jak to môžete všimnúť? Proste, takú blbosť. Problém. Treba vyriešiť problém. Problém. Môžeš mať pod inventár quest itemov uh, návrh riešenia, to je mozog. Uh, návrh. Uh, quest itemy môžeš zahodiť na zem, mm. lenže sa potom despavnú, alebo tam zostanú navždy. Na tej zemi. <laughs> Počkaj, jak nemôžeš sa ho zbaviť? Môžeš ho predať za nejakú menu, napríklad Goldy, tam padom ti žiadna vec zbytočná, máš len možnosť otvoriť ďalšiu quest linku. No ale keď ten... No dobre, a čo keď... Dobre, dobre, a keď nájdeš ten prsteň a nechce sa ti hľadať, že od koho to máš a ty ten prsteň predáš, a čo keď teraz prídeš že ku questu a ten typek ti dá quest, nájdi môj prsteň a tyže, ty že, kokos, ja som ho predal. A čo teraz? Povieš, že nemôžeš ten quest reálne zobrať, chápeš? Takže to ti potom zablokuje, pokiaľ ten prsteň už bude predaný, že ho nebudeš mať ty, tak v tom prípade sa ti zablokuje možnosť, ty kokos, a to riešime, zasaratý prsteň, sa ti zablokuje možnosť ho získať späť? alebo sa ti zablokuje možnosť ten quest získať, že proste jediná odpoveď bude, že nemám záujem, ty starý kreten a chcem ísť preč, chápeš? Tak tak to vyriešime. Alebo reálne, ty keď predáš ten prsten, tak ten prsten v tom obchode reálne zostane, len napríklad ho musíš späť kúpiť za 10 násobne väčšiu cenu. V prípadne ako to mám voľko, keď ho lutne, tak sa ti ukáže v inventári výkričník a máš možnosť si otvoriť quest a sa ti ukáže na mape, kde je ten starec. No ale to je za mňa blbl. to nechcem. To nechcem. Pretože Chápeš, keď ideš do lesa, zabiješ vlkodlaka, alebo vlkolaka, alebo proste vervulfa, tak reálne ti ten prsten nepovie, že ďakujem, že si ma našiel, prosím ťa, chod, teraz sadni na koňa a tri dní putuj na sever a dojdeš do dediny a tam je taký starec také chájde a tam ten prsten tam patrí. Chápeš, že to je podľa mňa blbosť. Ja, že hru ešte celkovo vytvorovane máš, ale logo už áno. Na to si prišiel jak šivon. Na to si jak prišiel, že mám vytvoriť logo. Ja, aj ten prst a skoto splinter, akože fuck. No dobre, ešte poteče, vyriežme ešte túto vec. Jak to bude? Môžeš ten item teda predať, alebo nemôžeš ho predať? S možnosti dámy, čo ja, viem. Uh, ja. Tak môžeš ešte spraviť to, že by v chatke toho týpka, ktorý sa zmenil denník, kde si napísal, že Snažil som sa nosiť nový prsteň, ktoré som získal od starého muža. No, m môže byť. Alebo ti spadne niekde automaticky, kde bude toto napísané. No, to není problém. To, no, akože ti, že chceš, že ti to akože napovie, pokiaľ ten quest, aj keď ho máš, aj keď ho nemáš, tak ti to pomôže akože napomôcť, že kde to je. OK, problém. Um, mm, mm, mm nápad. Áno, ti to napovede, ale nie, nenapovedu, ale nie full. OK, to beriem. A pri po zabití vo padne na pr denník, tiež ako quest item. Môžeš ho zahodiť. A tam bude napísané na pr, že ani neviem odkiaľ je tento prsteň Nie, niekomu som ho musel zjať. Určite som ho nemal skôr ako som vošiel do dediny XXX tento rodinný mužský prsteň, tento, tento mužský prsteň musel byť v rodine po generácie. Také niečo. Nápad. Prípadne, ak ti to tým chce srať, tak sa mohol predať niekomu ďalšiemu a musíš ho nájsť, alebo to je podľa mňa mu zložité zbytočne, veď práve lebo potom ty kokos. To, to bude 2D hra, jo, zatiaľ to vyzerá, že to bude 2D hra. Možno to bude v budúcnosti aj 3D, ale zatiaľ, zatiaľ ja nemám grafické schopnosti na toto spraviť. XNXX, ono je favorite, ne, neviem o čom hovoríš. Neviem, čo to je. Zatiaľ, zatiaľ si myslím, dajte, že to bude 2 d jo, jo. Že tam nebude ani že reálne že chodiť ako že že tam práve, že budeš skôr klikať a premýšľať a tak, ako že reálne by si chodil a, a behal a tak. Lebo na to nemám proste, aby som spravil hru v nejakom Unreal Engine. A pokiaľ aj áno, tak pokojne celú tú prerobím na API a pokojne niekto môže spraviť v Unreal Engine hru a len sa bude cez API dotazovať ku mne a ja mu budem vrácať odpovede na APIčko. Niečo také. Chceš to urobiť, no ja som skôr myslel ako TANOT a, Tanot a Divoké kmene, lebo tam, že ja chcem hru, kde ty máš aj možnosť, kde máš možnosť e, hrať akože aj strategicky. Že vlastne tá jedna dedina, do ktorej ty môžeš vojsť a môžeš tam spať v hostinci, platiť v hostinci a zarábať, tak zároveň môžeš ale ako hráč si takú dedinu postaviť a do tej dediny tebe môžu chodiť hrdinovia a budú ti tam robiť obrad a môže tam byť v podstate akože nejaká ekonomika a tak ďalej. No proste, ako, som sa zbláznil, chápeš? Čiže zároveň to bude niečo ako také, že ako 2D hra, kde chodíš, klikáš, že je a blbosti hore dole, ale zároveň môžeš hrať druhý štýl hry a môžeš hrať obe, že to bude jedna hra, ale môžeš hrať z dvoch fokusov. Čiže môžeš toho hrdinu dať, že nech ide pracovať do pekárne, môžeš sa svičiť do toho druhého módu a môžeš proste za, na nejaké peniaze alebo kredity môžeš ísť a napríklad postaviť nejakú čo ja pekáreň, môžeš postaviť reálne pekáreň v nejakom meste a potom ísť za toho hrdinu, vôjsť do tej pekárne a pracovať tam napríklad. Alebo také niečo. Čiže proste robiť tam cez noc. A budeš dropovať tie itemy a budeš dropovať tie itemy na zem, to ako klikneš na pekáreň, dojdeš jemne na zem, odklikneš do menu a ideš preč. A ak budeš dropovať tie itemy na zem, to ako klikneš na pekáreň, to objavíš sa v pekárni, pokiaľ bude otvorená, nebude noc. A dáš, že vyhodiť z inventáru. No teoreticky, hej, no to mi neapadlo, ja neviem. <laughs> to mi nenapadlo. Môže ti to nedovali vyhádzať, proste ťa vyhodia z pekárne, že kokos nevyhádzajú mi tu sračky na zem napríklad, vieš? Odklikneš zmenu, vyhodí sa no, Teoreticky áno. Teoreticky áno. No nejaká je potom šanca, že proste by ten item na tej zemi nechal niekto ležať. To je podľa mňa blbosť, vieš? Že proste, pokiaľ je, ja za mňa, pokiaľ je item na zemi, dlhšie ako nejakú, nejaké obdobie, tak reálne proste ho niekto zoberie. Problém s denníkom nie je Problém je s tým, že čo sa stane, keď ten ten predáš. Že či, budem, či ja si budem musieť navždy v databáze pamätať, že ty si ho predal tomuto obchodníkovi a navždy tam, a ty si musíš pamätať, že ty kokos, ja som ten prsten predal a sú dve možnosti. Hej. Napadne na riešenie. O, počkaj, tu dám, že problém. Problém. O, ak je možné itemy, quest itemy dávať preč z inventáru, tak čo potom, keď potom, keď quest item dropneš na zem, na random mieste, alebo ho predáš v obchode. A potom až za nejaký čas prídeš k týpkovi, Typkovi, ktorý ti ten quest dá. Čo potom? Možnosti. A. Jakú možnosť ešte máme vyplitvanú? Čierna. Možnosť A. Nedovolí ti ten quest vziať, pretože, vlko, pretože monštrum je už zabité, rovná sa... item pri sebe už nemá a zároveň zároveň ten item pri sebe už nemáš ani ty a tak ťa to forsne odmietnúť ten task. Možnosť B keď vyhodíš quest item niekde na zem stále môžeš Stále ho môžeš nájsť len ty a teda tam na tej zemi zostane. A musíš si pamätať, kde si bol a musíš nájsť to miesto, kde si ho vyhodil a nájdeš kdeš ho tam na zemi. Nikto iný ho vziať nemôže zo zeme, lebo ho nevidia možnosť C. A ak by si ten item predal predávačovi, tak ten item u neho zostane navždy, len ho budeš musieť odkúpiť za o mnoho väčšiu čiastku, za akú si ho predal. Hm? Dve, dve nápady. Môžeš tomu prsteniu dať quest item? No ten prsten je quest item. Ten prsten je quest item. Hm? Borci, posledné riešenie a ideme na DBDčko. Čo si o tom myslíte? O tomto. Nejaké z itemy si nemal byť schopný predať overall, prípadne nech má každý hero nejaký inventár čisto iba na quest itemy, ako to má Diablo 4. Vieš mi poslať nejakú fotku? Diablo 4, Quest item inventory. Tak to vyzerá. Toto je zoznam... Toto... Toto je zoznam Quest itemov? Toto? V tom, toto je normálny inventár? A toto je... Sorry. Toto je zoznam Quest itemov, nie to sú materiály. A niekde takto to ale je, že proste to je mimo normálneho inventáru, ale to máš za quest. No jasné, čiže proste je to mimo normálneho inventáru. Je to proste mimo. Máš tam, máš equipment. Je aj toto? A že to máš proste úplne separátny, separátny uh, pool na questy témy? To máš napísané. Quest. Toto myslíš? No ale môže sa ti to zaplniť, alebo nemôže? A môže sa ti to zaplniť, že to budeš mať full? Alebo sa ti to nemôže stať, že by si mal full? Sa mi nikde nestalo. OK. OK, čiže separátny separátny oný. OK, to si zapíšem. Možnosť C. Quest item nemôžeš vyhodiť ani predať. Ale zároveň ti to nebude zaberať miesto v inventári. Zároveň ti to nebude zaberať miesto v inventári, pretože na quest quest itemy budeš mať se separátny, exkluzívny inventár separátny, exkluzívny inventár sa ti môže nemôže, nikdy ten sa ti môže zaplniť a potom bude problém už žiadny mongol Ďakujem. Takže možnosť C Dobre, ja som rád. Ja som rád. Dnes sme pokročili. Som za to vďačný. A teraz uh, ďakujem, že čo za znamy z kodenia. Dojdete na Twitchos. A my ideme zahrať DBDčkos ešte. Takže tak idem si chvíľku ešte potrénovať, lebo bude, je to najlogickejšie, páči sa mi to, lebo to, páči sa mi to, díkes, veľmi cením tú podporu a ďakujem ti, ďakujem, ďakujem všetkým.